A ešte to neza... Už mi jedna tak ušla. Počkaj, neviem, pána, toto čo je? To cez 20 kg. Presne taká mi ušla na šírave. Počkaj, ona za chvíľku vystrelí. Počkaj. Presne, kam už dal podberák. Meter potom. Hej, pôjdeme na breh. Ešte nie. Hej. Ale je toto. Za kraj, hej. Apatické. Ale apatické. Nebojuje až tak. Možno, že ešte ani si neuvedomuje, že... Možno nie. Za to sa ja nechcem dotknúť siete. Berem motor. Počkaj, tak slabo. Nie, on vyštartuje. Tak oproti hlave by je to trebalo dať. Škoda, že som nezobral môj, bo ja mám obrovský veš. Podberačky. On to počítal, že také 20 000. Tam je, piči. Ty boha. Ja si to uvedomila, počkaj. Čo je za uvedomila? Do piči. Chci pána. Máš ho tak tesne telefon. Ty kokos. To čo je? Táto to koľko máš? Ja neviem. Meter ty? Podľa mňa. Ty kokos, to je jaký telesa? Hej, to jak si ju dvihol? Ja normálne som skoro fardol z toho, ty kokos máš. Ľubo, už len s tebou budem chodiť na rybu. Ja som tak, počúvaj, ja som videl najprv, ale to zase mi, vieš čo, veľa ľudí mi už toto povedalo, bo veľa ľudí so mnou chytilo už také podobné ryby. Len sa o tom nevie, lebo ja to nezdávam, vieš, veľmi na nedo, tak. Ale napríklad ten Erik, čo so mnou chodí, ten so mnou nechce chodiť, lebo furt ja chytím, vieš dačo, a on je kapar, ale má problém, vieš. So mnou vyhľadí haginač, už je vypnutá. Pozri tam. To boli sekundy. Ty kokos. No toto sám by si mal problém. Vieš to také veci, ak sa stane človeku samému. Dobre, no, sieťka padne. Za takú rybu. Aj chceš strihnuť? To nevadí. Za takú šťuku aj celú sieťku postrihnem. Dobre. Čo toto je? Šnorka. Sa bojím ju dvihnúť, že ti zlomím. Kľudne. Chuj do podberáku. Ty pána, to čo je? Sa to budem aj chytiť do ruky. Tak to tak, keď ťa švácne inak bacha, lebo to... Počkaj, to jak som vtedy tam tu chytal. Musí skončiť, dobre, vieš. $122. Ty pána. Ale 20 kg. Ty pána, toto je šok. No, plávaj.
Masakra. Díky. Masakra.